Dobrý deň, dovolte, aby som vám predstavil firmu Compass Europe. Zaoberáme sa výrobou a distribúciou bazénov na Slovensku a v Európe. V posledných rokoch sa biznis bazénov veľmi rozvíjal, to znamená, prospelo nám, čo iným ublížilo, a to bol COVID hlavne. Dovolenka doma, ktorá usmerila všetkých ľudí a povedala im, kúpte si bazén, urobte si leto doma. To bol prvý faktor. Druhý faktor bolo to, že sme sa chceli trošku odlíšiť od ostatných bazénárov a sprevádzkovali sme edíciu Hydro Eco Bazén. To je edícia bazénov, kde nemusíte vypúšťať vodu. Nechávate ju niekoľko rokov v bazéne, samozrejme za všetkých bezpečnostných a dezinfekčných systémov. A umožňujete tým ľuďom kúpať sa aj v zime, používať bazén v zime, čo je teraz moderné. Tieto dva faktory ovplyvnili to, že sa nám darilo posledné dva roky. Samozrejme chceme raz, ako každá firma, chceme raz, keď nám to podmienky dovolia. Ideme sa rozširovať jednak tu na Slovensku, ale tiež sme založili spoločnú firmu v Turecku, kde ideme vyrábať bazény a filtre a ostatné zariadenia, ktoré sú nutné k prevádzke bazéna. Chceme sa raz nielen kvantitatívne, aj kvalitatívne. Máme v systéme niekoľko nových foriem a nových bazénov, ktoré by sme jednak chceli predstaviť na Expo 2020, teraz v Dubaji. A jednak by sme chceli ich sprevádzkovať na budúci rok, čo sa týka širokej klientely. Človek sa stretáva vždy s prekážkami a ja hovorím, že najhoršie je, keď človek nemá problém. Čiže ten problém vás posúva dopredu. Sú prekážky, ktoré sú riešiteľné a sú prekážky, ktoré nie sú riešiteľné. Samozrejme, tie riešiteľné nás posúvajú a snažia sa nám ukázať, kde je nejaký problém a ako ho riešiť. Je nás veľký kolektív. Hej. My práve prechádzame z fázy malej, strednej firmy do väčšej firmy. Čiže prebúrali sme ten počet 50 zamestnancov. A to vedenie vždy to bolo familiárne. Hej. Čiže u nás je krédom, že človek sa musí tešiť do práce. Hej. Čiže aj tak prijímame ľudí, aby ľudia to mali ako druhý domov.